Túto reláciu vám prináša overeniekilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom dieli nášho miniseriálu o Volkswagen Beetle. No a dnes sme sa už presunuli z okruhu a sme v MM Racing. Tak. Chápem, že na takomto koženom gauči ste zvyknutí sledovať iný typ videí, ale dnes to bude naozaj veľmi slušné a veľmi k veci. Pretože v minulom videi sme sa pozreli na Slovakia Ring, kde sme teda odhalili toho slovenského Stiga. My pevne dúfame s Jozefom, že sa vám naozaj páčil výber, pretože sme pevne presvedčení o tom, že toto je ten jeden z najlepších pilotov na Slovensku, ktorý vôbec bol k dispozícii. No a dnes sme sa teda rozhodli, že vám povieme, že čo sa ďalej bude diať. A dnes to bude veľmi jednoduché, pretože sú tu samé dobré veci okolo nás. A Beetle dostane okrem iného aj takúto šupu od značky KV. A toto je jedna z najlepších vecí, ktoré môžete dopriať svojmu autu. Je to nový podvozok od špičkového výrobcu. A myslíme si, že práve toto transformuje to chrobáka z takého plíživého auta, mekučkého, na niečo, čo naozaj dá tomu autu gule. Tak samozrejme je to takýto kvalitný špičkový podvozok. Ďalšia vec, alebo jedna z vecí, na ktorú sa Rišo sťažoval, je, že už asi pri tretej zákrute mi odišli brzdy. Takže prídu za chvíľku na rad aj nové brzdy, tie vám hneď ukážeme. A takisto sa pozrieme troška aj na výkon toho auta. Teda odhad je, že plus minus, neviem koľko naviac by sme tam vedeli z toho vydulovať. Ale jedna vec nás teraz trošku tak akože mrzí, pretože hneď na druhý deň potom, čo sme to auto prehnali po Slovakia Ringu, tak sa stalo to, že vonku teplota padla na 6 stupňov, prší, fúka. Katastrofa. A teda som veľmi zvedavý, že ak dokážeme urobiť ten iný čas, alebo lepší čas aj s týmito upgradeami. No, samozrejme aj nové pneumatiky budeme musieť dávať, lebo na týchto, čo Rišo urobil sliky, Rišo ináč toto ti zrátame, tie gumy. Pošleme faktúru, no. Takže idú do koša rovno tie gumy, obujeme aj nové pneumatiky. No a ak všetko vyjde, tak koľko máme teraz času na to, aby sme znova vyskúšali Slovakia Ring? No tak asi 3-4 týždne. 3-4 týždne, čiže to sa bavíme už niekde naozaj, že zima bude klopať na dvere. No možno budeme jazdiť na snehu na Slovakia Ringu. Tak to už môže čas. Ale v každom prípade my sa budeme maximálne snažiť o to, aby sme splnili to, čo sme slúbili, že do konca decembra by sme to auto chceli odozdať jednému z vás. Samozrejme bude to za účasti notára a jeden z vás, ktorý sa zapil do tej súťaže o toto auto, tak ho bude môcť vyhrať, aj ho teda reálne vyhrá. No a všetky informácie nájdete dolu v linku pod týmto videom o tej súťaži, takže to si prečítajte a môžete sa kľudne zapojiť. Tak, ubehlo pár dní, sme zasa späť v MM Racing a dneska výnimočne bez Peťa, pretože Peťo dostal taký darček, potapacký kurz a rozhodol sa využiť tento darček v najchladnejší deň roka. A dopadlo to tak, že mu želáme teda rýchle uzdravenie, takže najbližšie video bude teda bez neho. Ale každopádne mám tu Mareka a to je to najpodstatnejšie, pretože on je ten človek, ktorý nám povie, že čo ešte teraz sa s tým autom robilo. A vlastne vidíme tu už parádny podvozok od firmy KV. Prečo sme vybrali tento podvozok? Podvozok KV je v rámci ceny a výkonu najvhodnejší variant. Oni samozrejme ponúkajú niekoľko variantov, KV1, KV3 a tak ďalej, nejaký street comfort. Tuto sme išli do variantu 1, ktorý nie je nastaviteľný, je nastaviteľný iba výškovo, to znamená, nemá nastaviteľný spätný útlm a túhosť podvozku. Tá je prednastavená z fabriky, ale už je samozrejme niekde inde výkonnostne oproti sériovému podvozku. Jasné. A vieme laborovať s výškou. To znamená, keď chceme na to auto namontovať nejaké krajšie kolesá a troška skrajšiť to auto tým, že ho položíme kúsok nižšie v rámci nejakých možností, tak je to najideálnejší variant. Týchto lacnejších podvozkov je neporovnateľný s ostatnými lacnejšími podvozkami. Potom, okrem toho sa tu robili, vidím tu ešte nové brzdy. Namontovali sa komplet nové brzdy, ale že komplet nové brzdy, pretože to, čo tam bolo, tak už malo niečo za sebou. No však Richard hovoril, že modlil sa, aby teda štvrtej zákrute už nebolo v zákope.
Tak ono, to isté sa mu môže stať aj s týmto. Tam už ide o to, že tá brzda síce teraz je hrubšia, masívnejšia, vydrží to kúsok viacej, ale aj tieto brzdy sa dajú prehriať. Jasné, dajú, no však keď akože pôjdem 10 kôl na plno. Akékoľvek brzdy sa dajú prehriať. Tak to bude v predeli. Tu zasa ale ide o to, že mohli sme tam dávať úplne nejaké parádne Brembo brzdy, samozrejme. Rozpočtovo by sme boli už asi niekde inde. V cene auta. V cene auta. Obrazne povedané. Hej. Poď nám povedať teda ešte niečo ohľadom toho kávečkového podvozku, ako to všetko funguje, aké sú rozdiely, teda varianta 1, varianta 2, 3, 4, čo všetko ponúkajú? Prečo vôbec 4 varianty? Samozrejme, medzi variantami sú rozdiely v tom, že či je podvozok iba výškovo nastaviteľný, alebo vieš si nastavovať tuhosť podvozku, alebo aj spätný útlom podvozku. Prípadne sú potom tie drahšie verzie ako variant 4 alebo Club Sport, kde máš už externé nádobky na olej. Tým pádom má dlhšiu stabilitu, neprehreje sa a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dlhšie podáva ten výkon špičkový, ktorý má podať. Áno, s tým, že dvojpružiny variabilne nie je jedna variabilne vynutá pružina, ale sú dve samostatné pružiny, kombinácia a tým pádom je úplne iná funkčnosť, úplne iný zdvih toho podvozku. Pričom oni vedia ešte vyrobiť aj na zákazku podvozok so špeciálnou požiadavkou zdvihu toho podvozku. To už sú asi na pre ľudí, ktorí chcú jazdiť okruhy profesionálne. Alebo rally podvozky a podobne. Pointa celého toho, prečo sme vymenili podvozok, je však úplne niekde inde. Väčšinou sa stretávam s tým, že ľudia sa snažia vyriešiť to, aby znížili výšku vozidla tým, že dajú v lepšom prípade kratšie pružiny alebo odpilujú z pružiny. Áno, ako sa to malo kedy robilo na starých Škodovkách, že? Na starých Škodovkách stačilo dať 100 kg zemiakov dopredu, práve už bola znížená, ale v tomto prípade, aby sme si vysvetlili tú funkčnosť a ten rozdiel je tá, že ten tlmič je vždy nastavený na nejakú výšku. To znamená, sériový tlmič je nastavený na nejakú svetlú výšku toho, alebo na nejakú svoju pracovnú výšku tej piesnice, kedy tá piesnica v tej štandardnej výške v tom jemnom okolí chodí mäko, aby to auto bolo komfortné. A keď sa dostane do väčšieho zdvihu, tak tým pádom ten tlmič stvrdne. A keď ja namontujem kratšiu pružinu na ten tlmič, tak tým pádom tú piesnicu dostanem do tej pozície, kedy tá piesnica chodí v tom tvrdom zdvihu. A čiže tým pádom mám celkovo tvrdé auto. Tým pádom mám celkovo tvrdé auto v preperovaní. Hej, to znamená, že ide to auto tvrdo v preperovaní, ale keď sa dostanem vo väčšej rýchlosti, bude nerovnosť na ceste a to koleso má výjsť von spod toho blatníku, tak vtedy zrazu sa dostane do toho mäkkého zdvihu, kde to koleso je rýchlejšie a zrazu sa mi stáva to, že auto mi stráca trakciu, stráca kontakt s vozovkou. Čo je presne to nesprávne, čo nechceme. Keď chceme zlepšiť jazdné vlastnosti vozidla, neriešime zlepšenie jazdných vlastností vozidla menšími, kratšími pružinami, takže vtedy potrebujem vyriešiť už kompletný tlmič aj s pružinou, ktorý je nastavený na tú danú výšku. Takže buď vyrieším, že kúpim pružinu s tlmičom, alebo kúpim už hotovú sadu podvozku, ktorú nám poskytuje treba z káve alebo iné lacnejšie značky. V čom je opäť zase zásadný rozdiel? A ten zásadný rozdiel je v tom, že všetky tie u nás v povedomí lacné kity podvozkové sú tvrdé ako betón. OK, čiže dobre vyzerám, ale po slovenských cestách zomrem. A KV, ako aj iné značky, len KV z týchto značiek je naozaj najlacnejšia, lebo s Olinsom a podobne to cenovo nemôžeme porovnávať. Razí tú teóriu, že vozidlo s namontovaným KV podvozkom by malo byť pri normálnej jazde komfortnejšie ako so sériovým podvozkom, čo naozaj z praktických skúseností funguje. Čiže na slovenské cesty dokonale. Áno. A naozaj príde sem nejaké auto so sériovým podvozkom, môže byť kľudne aj nové auto. To znamená, že nebavíme sa o tom, že mám niekde už vymlatený podvozok, ktorý naozaj už nefunguje. Príde nové auto, na ktoré namontujeme KV podvozok. Tak to auto v tej bežnej premávke v tom jemnom chode toho kolesa je naozaj mäkšie a naozaj komfortnejšie. Ale v zápätí sa dostane v tej variabilite, v tej progresivite toho podvozku, sa dostanem do toho, že potrebujem ísť tvrdšie zákrutu, potrebujem zareagovať. To znamená, že pri tej myšičke to auto je
pevnejšie ako so sériovým podvozkom, práve naopak, v tom radikálnejšom ťahu toho podvozku. V tom extrémnom prípade, keď potrebujem zabrať. Tak, a tým pádom nestrácam trakciu, čo je to najdôležitejšie. Na to ten podvozok tam mám, na to sa ten podvozok rieši, aby som mal čo najlepšiu trakciu. To znamená, že s týmto podvozkom Richard pri ďalšom okruhu spraví určite lepší čas. Už len vďaka podvozku, to bezpodmienečne, jasné. Ja som priniesol ešte aj model tlmiču, aby ľudia mali predstavu, ako to vôbec funguje. Takto vyzerá akýkoľvek olejový tlmič. Čiže hore si nastavujem čo? Hore si nastavujem spätné vracanie, tuhosť spätného alebo rýchlosť spätného vracania tlmiča a dole si nastavujem tvrdosť toho podvozku. To znamená, ako tvrdo mi ide dole piesnica. Ak to teda chápem správne, tak ideš potom už dáš podvozok na auto, ideš potom s ním na cestu a nastavuješ ho presne na náprave, že kde potrebuješ presne mať aký. Tak správna montáž podvozku si vyžaduje ešte niekoľko krokov predtým. Ten najzákladnejší krok je ten, že auto sa postaví na váhy a tým pádom, že vieme laborovať s výškou toho podvozku, tak tým pádom vieme to auto vyvážiť. Čo v praxi znamená to, že keby sme nejak ten podvozok našrobovali na rovnakú výšku, samozrejme prevodovka je na jednej strane, motor je na druhej strane, nádrž nie je nejak rozložená, sedí šofér v tom aute a tak ďalej. Mám rozdielnú váhu na každý tlmič. Na každé koleso. Čo sa mi v praxi tým pádom prejaví tak, že keď tu mám o 50 alebo o 100 kg viacej a tu mám tým pádom o 100 kg menej v rámci váh, tak keď pôjdem do jednej zákruty, tak to auto bude o mnoho viacej preťažené na tú stranu, to znamená, že bude sa valiť von a neviem tú zákrutu prejsť tak, ako prejdem druhú zákrutu, hej? A budem dúmať nad tým, že prečo mám rozdiel v tom, že jednu zákrutu viem prejsť krajšie, ako tú opačnú. Čiže optimum je, aby bolo auto presne vyvážené. Presne tak. Auto treba vyvážiť, to znamená, po montáži prvý krok je vyváženie vozidla na váhe, hej? A potom príde následný krok, ktorý spočíva v jazdení a nastavení toho podvozku tak, aby sa to auto správalo čo najlepšie. Pretože zase, dostaneme sa k tomu, auto má rôznu výbavu, rôznu váhu, automatickú prevodovku, manuálnu prevodovku. Opäť sa mení celková váha toho vozidla. Tým pádom to základné nastavenie, ktoré máš v manuáli predpísané pre to auto, je len základné nastavenie. A následne na to ty potrebuješ doladiť to auto a ešte je veľmi dôležitá vec komunikovať so zákazníkom, nájsť správne nastavenie jeho pocitu. Zväčša už ľudia, ktorí prídu, nechajú si namontovať lepší podvozok na auto, už si chcú to auto vychutnať na okreskách hlavne. Hej. Čo je pointa značky KV? KV firma sídli v takej časti krajiny, kde keď chceš prísť do prvého väčšieho mesta, musíš prejsť 35 kilometrov alebo takto hore do kopca. Po okreskách, po serpentínach a takto vznikla celá tá téma toho, že ideme robiť podvozky, kde mladý chalan, majiteľ firmy, jazdil a proste ten jeho Opel, ktorý mal vtedy, nefungoval moc dobre, tak doma v garáži si prerobil podvozok, začalo mu to auto fungovať, zrazu prišiel jeden sused, druhý sused, tretí sused a nakoniec vznikla značka KV. A dodnes tam vyrábajú, dodnes tam sú. A popri tom ešte teda majú svoju dceru ST, ktorá je lacnejšie KV. Vyrába sa to v tej istej fabrike. Jediný rozdiel je iba v povrchovej úprave toho podvozku. Takže existuje pre zákazníkov aj mierne lacnejší variant. Ale ako v podstate je KV. S tou istou technológiou. S tou istou technológiou, len povrchová úprava iná. Čiže keď naozaj by sme tu chceli ísť do ešte lepšieho rozpočtu, tak by sme použili tento podvozok. Ale z tohto celého vlastne zistujem to, že nie je to len o tom objednať si niekde na internete podvozok a doma v garáži si ho namontovať, ale radšej sa obrátiť na takú firmu ako si ty, kde sú špecialisti, kde majú celé to zázemie a vedia to presne nastaviť správne. Tak to funguje, to je veľmi dôležité. Lebo potom vidíme na forách, že mám taký a taký podvozok a nefunguje tak, ako som čakal. Ono, s tým sa stretávame veľmi často. Všetky tie lacné podvozky sú naozaj tvrdé ako betón, čo sa neodrazí iba na krížovej chrbtici majiteľa vozidla, ale aj na karosérii toho auta. A potom sa divia, že im praskajú hlavné zvary na karosérii, prípadne väža tlmiča vyskočí von, lebo tie zvary sa odtrhnú a auto spadne dole na zem. A naraz tu máme koleso aj s diskom. Toto nie je náš disk, ktorý sme vybrali. My sme totiž to objednávali aj vďaka našej ďalšej partnerskej firme Centrum kolies, kde bolo ináč perfektné poradenstvo na telefóne, na e-maili, kde sme hľadali tie správne disky. Nakoniec sme sa rozhodli pre 18-palcové, ale tu je tá veľká otázka, že či nám to s týmto podvozkom a na toto auto tam bude pasovať. Oni sú síce typovo schválené,
Ale ešte neprišli, nestihli totiž prísť, prídu asi až o pár dní a keď ich budeme mať aj teda nahodíme na to pneumatiky, tak budeme teda testovať a skúšať a modliť sa, aby tam pasovali. A keď ne? 15 zimné na plecháčok to isté. Keď ne, tak budeme hľadať teda iné disky. Chceli by sme udržať teda tie 18-ky, aby tam boli. Keď ne, tak tam budú musieť ísť 17-ky. Dúfam, že sa tam tie 18-ky zmestia. Verme tomu. Lebo tento sa tam nezmestil. Tento sa tam nezmestil. Keďže ale my nerobíme nič len tak, toto auto niekto môže vyhrať v súťaži ako člen klubu, keď si registrovaný, tak si automaticky v losovaní, ale máš tam aj zľavovú kartu. V tejto zľavovej karte máš rôzne zľavy, či už na pneumatiky a iné veci. A keďže my tuto s Marekom sa celkom dosť dobre poznáme, tak sme to troška vybavili, že reku, tak takéto veci tí chalani potrebujú. A vybavili sme teda zľavu. Akú teda? Na služby, to znamená inštalácia, podvozku a tak ďalej, je zľava 10%. Áno. Na tuning, úprava riadiacej jednotky, úprava prevodovky a podobne je opäť zľava 10%. Aj na produkty, káve a iné značky vždy v rámci možností ponúkneme zľavu pre členov, ale tam už to teraz neviem presne špecifikovať. Jasne, bude to individuálne. Záleží od veľa premenných, ktoré do toho budú vstúpať, že či to bude toľko alebo toľko percent. A samozrejme aj na stránke členovia klubu, keď sa prihlásia, tak pri karte tam budú mať logo aj s preklikom. Tam bude viac informácií, že aké zľavy presne sú a ako to vôbec máte tuto v MM Racing povedať, že máte na to nárok. Takže tebe ďakujem teda za rozsiahle video, za presné vysvetlenie, že čo a ako a vidíme sa pri ďalšom videu, kedy budeme pasovať disky a modlíme sa, aby pasovali.